Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. V časti Pokojné plachtenie nás čaká súboj Je šťastný. Čísla tiketov pozostávajú z párneho počtu číslic. Tiket je považovaný za šťastný, keď súčet prvej polovice číslic sa rovná súčtu druhej polovice číslic. Budeme mať zadanie číslo tiketu a našou úlohou bude určiť, či tento tiket je šťastný alebo nie. To číslo N bude vždy kladné a párne. Napríklad pri takomto čísle tiketu si ho rozdelíme na dve časti. Súčet prvej polovice bude 1 plus 2, to je 3. Súčet druhej polovice 3 plus 0 je 3. Tak vrátime pravdu, tiket je šťastný. Pri takomto čísle súčet prvej polovice bude 5 plus 9 je 14 a súčet druhej polovice číslic bude 1 plus 7 je 8. Vrátime false, tiket nie je šťastný. Ako budeme postupovať? Premeníme to číslo N na reťazec, pretože reťazec má metódy, ktoré môžeme využiť na delenie reťazca na dve polovice. Do premennej S si uložíme to číslo N premenené na reťazec. Zistíme si dĺžku toho reťazca čísel pomocou vlastnosti dĺžka. No a teraz, keď vieme dĺžku, využijem metódu slice na rozdelenie toho reťazca čísel na dve rovnaké časti. Prvá časť bude reťazec, metóda slice. Začneme s indexom 0 a skončíme s indexom dĺžka deleno 2. Čím nám vznikne reťazec od indexu 0 až po index dĺžka deleno 2 minus 1. To znamená, že môžeme využiť tento index pre začiatok druhého reťazca. Opäť tá istá metóda. Stačí nám použiť iba jeden argument, keď sa druhý argument berie defaultne do konca, do posledného prvku toho reťazca. Tak máme tie dva reťazce. No a teraz si vytvoríme funkciu, ktorá nám na základe toho reťazca vráti súčet číslic toho reťazca. Tú funkciu si môžeme nazvať súčet. Príjme jeden argument, reťazec. Ten reťazec premeníme pomocou operátora spread na prvky pola po jednotlivých číslicách, ale stále to bude ešte pole reťazcov. Len z hodou okolností jednotlivé reťazce budú číslice. Tak necháme si najskôr vrátiť iba to pole reťazcov, aby sme videli, ako to vyzerá. Tu si môžeme zavolať tú funkciu súčet a zavoláme ju s reťazcom C1. Spustíme testy a vidíme, že sa nám vráti pole, ktorého prvkami sú prvé tri číslice, pretože sme rozdelili ten reťazec na dve časti. My chceme, aby tieto uvozovky zmizli, aby to bolo pole číslic, pretože tie číslice chceme sčítať. No a to robíme tak, že zavoláme na to pole reťazcov metódu map, v ktorej pre každý prvok toho pola použijeme túto funkciu, ktorá
zmení ten každý prvok pola na číslo. Stačí tam pridať udarný operátor plus. Pustíme testy a vidíme, že máme pole, ale už bez tých úvodzoviek. Máme pole číslic. No a na toto pole číslic použijeme metódu reduce. S touto metódou sme ešte nepracovali. Tak si pozrieme na stránke od Mozily, na jej popis. Táto stránka sa momentálne mení. Môžeme editovať už niektoré príklady. No a táto metóda reduce má ako svoj argument callback funkciu s dvomi parametrami. Ako už sám názov toho prvého parametra napovedá, je to akumulátor, sumátor. Druhou hodnotou budeme postupne prechádzať tým polom. Ak nie je zadaná inicializačná hodnota, tak na začiatku bude hodnotou toho akumulátora číslo 0 pre tento príklad a pre hodnotu aktuálnej hodnoty sa zoberie ďalší prvok pole 1. No a vždy sa bude ukladať do toho akumulátora výsledok jednotlivých volaní funkcie. Môžeme si ukázať, ako došlo k tomu, že výsledok je 6. Takže na začiatku bude v tom akumulátore 0 ako prvý prvok a aktuálnej hodnote, ktorá sa bude postupne meniť, je 1. 0 plus 1, pretože máme napísané, že máme tie čísla sčítať, je 1. Akumulátore bude jednotka, nasleduje ďalšie volanie tejto funkcie. Teraz s hodnotami 1 a toto sa zmení na ďalší prvok, na dvojku. 1 plus 2 je 3. To je návratová hodnota, ktorá sa uloží do akumulátora. Voláme znova tú funkciu, tento raz s argumentami 3 a 3 s touto trojkou. 3 plus 3 je 6. Preto je tu 6. Keď dáme spustiť, sa nám tu 6 aj objaví. Túto funkciu môžeme zmeniť. Môžeme si meniť názvy tých parametrov. Môžeme použiť iba prvé písmena Ačko, Cčko. Takže vrátime A plus C. Ukážeme si, že sa nič nezmenilo, stále 6. No a ešte dokonca to môžeme zjednodušiť, použijeme šípkovú funkciu. Vtedy môžeme odstrániť tú množinovú zátvorku aj return. A môžeme to postupne presunúť na jeden riadok. Pridáme sem tú šípku. Takto vyzerá naša funkcia, náš callback, ktorý použijeme v tej metóde reduce. Vyskúšame, či to stále funguje. Áno. Tak ideme použiť tú metódu reduce. Zoberieme parametre A, C, akumulátor a súčasná hodnota. A vrátime A plus C. Preto sme tu zmenili tie reťazce na čísla, aby sme to mohli normálne sčítovať. Vyskúšame, či to zatiaľ funguje. 14. 2 plus 3 je 5, plus 9 je 14. Funguje to. No a tak môžeme zavolať sčítaciu funkciu nielen na tú prvú časť, na ľavú časť, ale aj na pravú časť nášho podreťazca a potom tie výsledky porovnáme. Ak sa budú rovnať, tak metóda je šťastný, vráti pravdu. Ak sa nebudú rovnať, metóda je šťastný, vráti nepravdu. Spustíme testy a odošleme naše riešenie. Je to v poriadku, pozrieme sa na okolie, nevidím tu žiadne riešenie v JavaScripte, tak ideme hneď do prvej desiatky.
Máme tu riešiteľa z USA. Jeho riešenie je ozaj šťastné. Využíva tu náhodné čísla, takže toto považujem skôr za takú srandičku. Skúsime hľadať ďalej. Máme tu Číňana, tak ten si srandičky robiť nebude. Skopírujeme si toto riešenie, aby sme s ním mohli experimentovať. Vrátime sa k nášmu riešeniu a premážeme ho. Ako postupoval tento Číňan? Podobne ako my, najskôr premenil číslo na reťazec. Použil na to nie metódu toString, ale tento postup. Môžeme najskôr toto si vystrihnúť, aby sme si ukázali, že to funguje. Takže k tomu číslu prirátal prázdny reťazec. Necháme si vrátiť len to Ačko. Spustíme testy. Len teraz nefunguje zatiaľ táto časť a táto časť. Tak to zakomentujeme. Spustíme testy. Pozrieme si test 1. A vidíme, že naozaj sa to číslo premenilo na reťazec. Potom tu bola použitá tá metóda split, čím dostaneme z reťazca pole reťazcov, pole jednotlivých číslic, ale tie číslice sú ako reťazce, pretože tu stále okolo tých číslic máme úvodzovky. Tu si určíme, podobne ako v našom príklade, aká je polovica z toho reťazca, a určíme si ľavú stranu, súčet ľavej strany, nastavíme ten súčet na nulu, súčet pravej strany, tiež nastavíme súčet na nulu. Ideme na ďalší riadok. Pokiaľ dĺžka toho reťazca je ešte väčšia ako polovica, tak budeme pridávať tie čísla na pravú stranu, ale ako sme videli, zatiaľ sú v tom poli tie čísla obalené do reťazca. Vďaka tomuto plusku sa ten reťazec premení na číslo. Ukážeme si v konzole, ako funguje táto časť. Dajme tomu, že máme nejaké číslo. A chceme k tomuto číslu pripočítať číslo, ktoré však máme zatiaľ uložené ako reťazec. Keby sme to nechali takto, tak dostaneme 12, pretože aj toto číslo 1 sa premení na reťazec a potom to znamienko plus má význam konkatenácie, zlučovania reťazcov. Takže sa zlučia tieto dva znaky dokopy, dajú sa vedľa seba. Ak nechceme, aby sa aj táto jednotka premenila na reťazec, tak pridáme pre ten reťazec s číslom 2 ďalšie plusko. A teraz keď dáme Enter, máme výsledok 3. Týmto unárnym operátorom plus sme skonvertovali reťazec na číslo. No a preto tu máme toto plusko. Je dôležité, že je tu medzera. Keby som to dal takto vedľa seba, tak to nefunguje. Do premenné R, ktorý máme na začiatku 0, uložíme prvý prvok z toho pola a pop vyberá prvky od začiatku. A vďaka tejto pluske sa to číslo, ktoré je obalené v úvodzovkách, premení na normálne číslo. Takže to môžeme sčítať ako čísla. Toto sa vykonáva, pokiaľ sme v druhej polovici, v pravej polovici. Potom, pokiaľ z toho pola ešte niečo zostáva, pretože keď použijeme tú metódu pop, tak dĺžka pola sa stále skracuje o to vybrané číslo. Tak pokiaľ z toho pola niečo zostalo, tak vtedy rovnakou metódou pridávame číslo ku ľavej časti. Potom porovnávame ľavú stranu s pravou. Ak sa rovnajú, tak sa vráti pravda, inak sa vráti nepravda. Takže celkom pekné riešenie kódera z Číny. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s číslom. Dokázali sme to číslo rozdeliť
na dve časti rovnakým počtom číslic. Číslice v jednotlivých častiach sme sčítali a potom ich porovnali.